poslanec Sulík, sa však ukazuje žiaľ Bohu to, že tá druhá alternatíva nebude o tom, pán kolega Matovič, že sa s tým narkomanom dohodneme, že bude znižovať dávky. Skúsenosť Grécka nás učí, že sa s ním dohodneme, že mu budeme dávať na jednu drogu toľko krát, koľko bude potrebné. To je reálna tvár tej druhej alternatívy. A pokiaľ ide o ten odev, áno, ste všímali a dobre ste si to všimli. My sme kedysi, respektíve dovolil som si vás chceli podporiť vo veci trička, ktoré ste si kúpili na tému ochrany nenarodeného života. A ja chápem, že ste aj vy pochopili, prečo sme my dnes čierni. Ja budem hrozne rád, ak sa s tou čiernou šlajfkou mýli. A budem veľmi nerád, ak nám, ktorým dnes máme, dajú dejiny zabrať. Ďakujem pekne. Ďalším faktickou je pán Sulík. Pán Michal Sulík. Ďakujem pekne. Kolega Vašovský ma predbehol, ale predsa len chcem sa tiež pozastaviť pri tom príklade, ktorý si uviedol. Áno, jeden člen rodiny je závislý a na svoju závislosť potrebuje stále ďalšie a ďalšie peniaze, na ktoré si nezarobil. No a rodina, spoločenstvo sa rozhodlo tohto člena riešiť tak, že mu dá všetky peniaze, ktoré potrebuje. Tak toho liečíme, toho závislého 2 roky a dostali sme ho do klinickej smrti. Na začiatku sme my, SAS, videli, že takáto liečba nemá zmysel, preto sme ju odmietli, ale to samozrejme zvyšok rodiny nejak neobúrilo, čiže liečili ďalej a ďalej. No a teraz, aby som dostal pri tom príklade, my sa ideme nejak kolektívne dostať na to liečenie a tak, aby sme sa do tej klinickej smrti dostali všetci. Lebo po 2 rokoch liečenia, po 2 rokoch riešenia eurokrízy je naša spoločná mena vážne ohrozená a v eurozóne reálne hrozí rozpad. No a preto trvalý euroval vnímam ako samovraždu zo strachu pred smrťou. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, Lucia Antolcová. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja viem, že to drogovou závislosťou si viacerých členov sa oslovil aj mňa. Prirovnal si teda Grécko k drogovou závislému v rodine a hovoril si o dohode, ktorú s ním uzatvárame, že teda bude drogovať čoraz menej a že si bude znižovať tie dávky, že to Grécko droguje naďalej v plnej miere, pretože Grécko tú dohodu jednoducho neplní. My sa ideme zaviazať k niečomu, čo budeme musieť bezodkladne a navždy plniť. A veľmi dobre vieme, že Gréci neboli schopní pristúpiť nejakým radikálnym reformám a teda v skutočnosti tú dohodu, ku ktorej sa chcú zaviazať, ku ktorej sa už zaviazali, neplnia v žiadnom prípade. Ja si myslím, že dohoda predpokladá, že budú plniť obe strany, ktoré ju uzavreli. A tiež si myslím, že toto je veľmi drahé a veľmi neefektívne liečenie drogovo závislého a preto by sme na takéto liečenie, tak ako ani zdravotné poisťovne, na takéto liečenie by sme jednoducho nemali prispievať, ani ak sa jedná o chorého člena našej nejakej fiktívnej rodiny. A tiež si hovoril o pluralite názorov, ktorú by sme mali rešpektovať v tomto pléne a do istej miery súhlasím, ale tiež si myslím, že nad tým našim slobodným názorom by mal stať fakt, že tu zastupujeme občanov, o ktorých v budúcnosti rozhodujeme a v tomto smere pristúpiť k trvalému eurovalu bude mať ďaleko fatálnejšie dôsledky pre ľudí, ako vzoprieť sa tomu, do čoho nás tlačí Brusel. Ďakujem. Pán kolega Matovič, dovoľte, aby som to upresnil to s tým fašizmom, lebo to zaznieva predovšetkým odo mňa. Ja som nikdy nepovedal, že SAS sú fašisti, to som si nikdy nedovolil. Ja som povedal, že používajú retoriku takú istú ako fašisti v Grécku a iné radikálne pravicové populistické strany. A to som naražal na retoriku typu leniví a tuční Gréci, keď dneska hovoril aj pán Sulík o východnej guverni, o vlastizrade, keď primitívne osočujú Brusel. Naozaj tento druh retoriky používajú tieto fašistické strany, ale tým som nechcel povedať, že sú fašisti. Ubezpečujem vás, že keby boli fašisti, tak som sa s nimi vôbec nebavil. Lebo keď je to fašista, tak to je pre mňa
totálna zrúda, totálny nedostatok charakteru, takže určite nie sú fašisti. Keď chcete použiť pojem fašizmus, tak naozaj jedine nadnesenie ako akýsi ekonomický fašizmus alebo sociálny darwinizmus. To je postoj, ktorý vlastne vraví, keď je niekto slabý, tak má umrieť. Slabému nepomáhajme. Tak toto nadnesenom zmysle slova môžeme použiť tento význam aj na pánov z SAS, ale naozaj by som ich nechcel takto nálepkovať, pretože reprezentujú predsa len prúd, ktorý sa nazýva liberalizmus. Ja sa im snažím ukázať, že v rámci liberálnej tradície, v rámci európskej liberálnej tradície je to, čo dnes robia, niečo nevydané a niečo absurdné. Ďakujem. Ďalším prihlásením je pán Ľubomír Gámpa, nech sa páči. Ďakujem pekne. Pán Matovič, ja by som chcel na jednej strane oceniť to rozhodnutie nepodporiť trvalý euroval. Ja som presvedčený, že všetci moji kolegovia zo strany Sloboda a Solidarita, napriek tomu, že ako ste zrejme správne povedali, naše hlasovanie na výsledku nič nezmení, tak budú hlasovať rovnako pokojným svedomím, ako by hlasovali v tom prípade, že by práve tie naše hlasy boli v tom hlasovaní rozhodujúce, že boli tými pomyselnými vážkami. Myslím, že sme to už dokázali aj v minulosti. Ja by som chcel ešte jednu poznámku povedať k tomu oblečeniu, vám pochopili ste to správne. Je to symbol z našej strany, to čierne oblečenie, pretože pokiaľ sa stane to, čo sa dnes stať má a to, čo sa s pravdepodobnosťou hraničiacou takmer s istotou naozaj odhlasuje, tak podľa môjho najlepšieho presvedčenia to bude jeden z najčiernejších dní v novodobej histórii Slovenskej republiky, kedy budú všetci občania Slovenskej republiky masívne poškodení a na tomto ja osobne teda nevidím nič úsmevné. To nie je len veľmi a úprimne ľúto.